Stále kapitán Rusov Kovaľov, nahodený pred našu bránu, Taciuk tečoval, ale do rohu kolíska. Vynikajúco sme tam zapracovali, Marian Gáborík má rýchlosť, Marian Gáborík príležitosti, gól! Gól! Predstavenie sno, ale Marian Gáborík, priatelia, vyhrávame 5-3. Ich výkon stúpa s každým jedným striedaním. A teraz Marian Gáborík vyštartoval, posunul puk Osady. Osa Gáborík, gól! Po nádhernej spolupráci dvoch Mariánov sa zrodil jeden z najkrajších gólov šampionátu, ak nie vôbec najkrajší. Teraz tam Kovaľov zbúral Štrbáka, Taciuk to môže využiť. Parádna prihrávka na Kovaľčuka, ale ten si neporadil s touto situáciou. Marian Gáborík štartuje, gól! Marian Gáborík, gól! Príjemný, Sušinský. Riabikín. Balfi. Môže ísť dopredu. Žigo, poď, ľavo má Vondru. Tyčka, gól! Dávame gól! Peter Vondra! Jeho druhý zásah! Vondra. Gól! Gól! To bol gól! Žiger! Žiger! 3-2. 4. Vondra. Pred brankou čakal úplne voľný Višňovský. Vondra prepácal tu možnosť, záver. Strieľajme, lebo už bude koniec. Gól! Gól! Poslednú sekundu! Peter Vondra konečne prelomil čaro. Žána Sebastiana Žigera. Kanaďania dostali gól do šatne a to poriadny. Mal tuším oči aj na vrchu a čakal do poslednej chvíle. Výborne tam clonil ešte náš. Anderson rink wide off the elbow there. And in front now, Stastny allowed, he gets set, shoots, scores! Peter Stastny, and boy, this is the moment in Peter's life. By Anderson, he gets control of the puck. Peter breaks for the opening, has a look, makes a beautiful deke, shingles right out of the net. Well, that's the Peter Stastny we've seen in the National Hockey League, and here you see it again. Look at the move, this is a tremendous move. Great chance. Panik sends it back to Taranchenko. Thomas Tatar! Schneider pushes right to left but can't get there quick enough. And the 25-goal scorer from the Montreal Canadiens, Thomas Tatar. Vyjde mu do opačnej strany Tatar. Tatarová príležitosť. Tatar, gól! Gól! Druhý. Vysunul Tomáša Tatara, ktorý mal dostatok času a už vedel, čo s pukom. Poďte. So zmluvou Detroit Red Wings. Tomáš Tatar. A dáva! S prehľadom skúseného rutinéra. Tvoril si gólový účet na majstrovstvách sveta. Nasadil blafák, už sa dostal pomerne ďaleko, už som sa aj zľakol, či to ešte dokáže zakončiť. Ale dokázal to Tomáš Tatar. A vedieme opäť trojgólovým rozdielom. The shot is not blocked. Look at that. That the score. Miroslav Satan, the only Slovak that was winning the World Championship in 2002. D2D, Sekera marching forward, and the score from a very bad angle from what it looked to be a kind of innocuous. Exactly, deep in the corner, very bad angle. Naši chlapci si s nimi už robia doslova čo chcú. Vpredu má Richard Pavlikovský, Mariana Hosu, ten má zamiesené na dnešný hetrik. Tak toto bola parádička. Toto bola parádička v podaní Mariana Hosu, pretože náznak Rolanda. Tak na túto koncovku sa oddá pozerať viackrát. Fantastické, niečo vynikajúce v podaní Mariana Hosu, tretí gól
Mariana Hosu, ktorý si dovolil ukrutne veľa pred francúzským brankárom. First unit might just stay out here. Tatar, Cernak, Hudacek alone, Deeks scores! What a goal from Libor Hudacek, sending Kosice to its feet. Shoulder back and forth. It's called the shimmy shake. Shimmy shake. Back. Oh, dangerous one. And he sees that score. Slovakia 3, Czech Republic 1. Hudacek, number 21. Hudacek. Sends it across. Nice move. Hudacek spinning in. Hudacek shot, score! What a goal! Libor Hudacek and the crowd goes nuts. Jared one. Now watch as 41 goes out to the point. There's the pass across and then the spin to the backhand. Great shot, great move. Well-deserved 2-0 lead here for the Slovaks. That is sharp. Libor Hudacek already now. Chvíľu nám trvalo, kým sme si to všimli. Krásny prienik Slavkovského. Faulovaný. Bez pochyby potrebujeme Juraj Slavkovský. Gól! Krásne trafil, to bol krásny blafák. Potiahol do strany. Ale Krištofom Slavkovským, vynikajúco Slavkovský. Slavkovský, šanci, možnosť. Gól! Osobnú obranu 1-1. Výborný forček Jura Slavkovské. Protecting Midas, Papadatius, Denocha, he's both. There's the goal! You command this. Goal number 1, Chara! Chara going straight to the net. That deflection in the score again by big, huge character and defenseman and captain. Našťastie Radim Hrbata jeho strieľanú prihrávku nezachytil. Miroslav Šatan na druhej strane, úplne voľný Pavol Demitra. Gól! Gól! Je rozhodnuté! Gól! Vedieme 4-2! 5 seconds remaining for the power play. Shot, deflection, and then the goal. It's the goal scored by Slovakia. Now trailing by 1. Ale zatiaľ tam nie je Pukaš, teraz si ho tam doviedol Palfi a točí sa, no nádhera. To bola nádhera z našej strany. To bol kabinetný kúsok Žigmunda Palfiho a vôbec celej prvej formácie. Na to sa pozriem naozaj s radosťou. Žigmund Palfi takto robil kolotoč okolo bránky. Ešte raz nezakončil. Ešte sa vrátil za bránku. A pred bránkou už bol len voľný Ľubo Višňovský, ktorý do opustenej bránky dal druhý gól. Nádherná akcia, krásny hokejový moment.